10 ráno, ja som vo Viedni, idem do New Yorku na premiéru Now You See Me 2, teda Daniel Radcliffe, Mark Ruffalo, Morgan Freeman. Máte sa na čo tešiť, ja budem pri toho a vy som na Tak a po 9 hodinách som opäť na letisku. Berieme taxík a idem na hotel. Tuto máme hotel. Toto je môj hotelík. Hneď vedľa Times Square. Moja izba. Tu budem bývať. New York. Hello, New York. Tak toto tu vyzerá. Prosím pekne. Toto je New York. Tak to by to malo byť v každom hoteli. Idem sa uspechovať a potom vám ukážem moje najobľúbenejšie časti mesta, to znamená Times Square, večer, nejaký drinčík. Uvidíme. Chcem vám ukázať mesto, ale keďže v New Yorku začalo pršať, a keď v New Yorku prší, tak je to horšie ako v Bratislave, tak vám mesto dneska neukážem. Až zajtra. Na túto situáciu viem povedať len ideme na drink. Nakoniec ma ešte môže zachrániť toto. Ísť niekam na drink a prežiť nočný New York. Po 2 dňoch vyšlo slnko, takže konečne je teplo v New Yorku. A kam všetci odchádzajú, keď je teplo v New Yorku? Do tieňa, do Central Parku. Trošku zelené. Trošku. Moc. Čaute, už o pár hodín idem na premiéru Now You See Me 2, teda pod Fukári. No a červený koberec sa dnes uvidie bez obleku, takže žehlím. Kto by to za mňa robil? Áno, aj to je údel novinára. Tak toto bude trošku dlhšie trvať, lebo ja neviem veľmi dobre žehliť a najmenej košele. Môžeme si pustiť nejakú obľúbenú pesičku alebo niečo. Choďte na záchod. Úplne najviac teším je, že vonku asi 30 stupňov a New York počas 30 stupňov je peklo. Takže neviem, na čo si toto vlastne žehlím, keď o 10 minút to bude mokré úplne. Á, tak toto je! Pozrite sa na mňa, fešák, že? Musel byť. Som tam ako jediný Slovák, tak by som mal zahviezdiť na tom červenom koberci. Bude tam Daniel Radcliffe, Mark Ruffalo, tam bude Morgan Freeman, Now You See Me 2, alebo ak chcete pod Fukári. Pôvodne som si chcel zobrať biele sako a červenú nohavice, ale keďže idem na afterparty s tými hercami hneď po filme, tak som si povedal, že to biele by asi nemusel byť OK. Takže zostávam takto. Pozrite, stay classy. Zostávam absolútne klasicky. Beriem taxíka a všetko snímam. Som zvedavý, že čo tam spolu zažijeme a aký bude film. Najmä sa teším na film. Tak poďte so mnou. A je to tu. Pozrite, lístky mám, kde som dostal. Dneska nepracujem ako všetci títo novinári, ale idem si užívať. Idem na party a idem na film. A budem, dúfam, aj s hlavnými predstaviteľmi tohto filmu. Takže lístky sú tu a ideme na to. Neviem ani rozprávať. Videl som všetkých naživo. Mark Ruffalo je neuveriteľný človek. David Copperfield a všetkých pozdravujem, to vidíte vo videu. A film je neuveriteľný, treba okamžite ísť vidieť.
Je to neskutočná jazda, neskutočná jazda. A teraz idem na afterparty po filme a teda sa vám ozvám tiež, uvidím, čo sa tam bude diať, ale dúfam, že uvidíme nejaké kúzla. Ladies and gentlemen, Mr. David Copperfield. I want to say hi to all my friends and fans in Slovakia. This is the man. It's good to see you. Thanks. No a party je na konci. Čo viac si môžete želať ako žurovať s Morganom Freemanom? Bolo to úplne neskutočné. Dobrú noc. Toto musíte vidieť, pozrite sa na to. Vidíte? Úžasné, úžasné. A ten Central Park, ten je úplne najkrajší. Trošku zelený. Pozrite sa na to. Na Rockefellerovom centre Top of the Rock. Tak to vyzerá mesto. Neskutočné mesto. Absolútne neskutočné. Toto postavil. No a ak chcete najdrahší byt v New Yorku, tak v tejto budove. 141 miliónov stojí jeden byt. To stojí za to, že? Poďme sa pozrieť, kto tam býva. Aha. OK, tam je Beyoncé. A inak Beyoncé býva úplne niekde inde. A mohol by tam byť ešte James Bond napríklad. A keď sem chcete ísť, tak rozhodne choďte ráno, otvárajú o 8 a do obeda je tu najmenej ľudí. Po obede je to tu strašne. Takže určite o 8 ráno a vychytáte najlepší čas. A takto sa budeme lúčiť. Idem z eskalátoru.